Ahojte, volám sa Adriana Hyžňanová a minulý rok som sa zúčastnila Startup Weekend Košice s projektom Wonder. Wonder je online interaktívna sociálna hra, ktorej cieľom je trošku spestriť bežný deň človeka, priblížiť k sebe rôzne kultúry prostredníctvom výmeny jednoduchých malých víziev, ktoré zadávajú ľudia z celého sveta. Ide o výzvy ako napríklad zasadiť strom, zatancovať si nejaký tradičný peruánsky tanec alebo si zaspievať na záchode. Na Startup Weekend Košice som išla s touto myšlienkou úplne sama, bez akýchkoľvek predošlých skúseností alebo bez akéhokoľvek premysleného plánu. Bolo to jedno z najlepších rozhodnutí, aké som mohla urobiť. Spoznala som tam naozaj skvelých ľudí, ktorí ma motivovali k tomu, aby som naďalej pracovala na projekte. Taktiež sa mi podarilo zostaviť tím, ktorý je veľmi šikovný a ktorí za mnou stále stoja. Vlastne počas súťaže, počas Startup Weekend Košice som získala mnoho nezaplatiteľných rád, veľa konštruktívnej kritiky, ktorú ale potrebujete na to, aby ste svoj projekt niekam ďalej posunuli. Je to naozaj potrebné. Takže pokiaľ by ste mali len myšlienku a nemáte nejaký rozpracovaný projekt, tiež vôbec sa nebojte, prihláste sa na Startup Weekend, určite to za to stojí a zo skúseností, ktoré nadobudnete, budete čerpať ešte nesmierne dlho. Takže obavy všetky bokom a prihláste sa hoci hneď teraz. Pozdravujem vás z Peru, z cesty Wonderu naprieč celou Amerikou, kde by sme momentálne neboli nebyť Startup Weekend Košice, ktorý celý projekt naštartoval. Takže držím prsty a určite sa zúčastnite tejto súťaže. Čaute!